bývalý veterán. Ste prepustení. Sa stane svedkom zločinu. Teraz potrebujeme rukojemníka. Tí, ktorí ho obrali o všetko. Majú rukojemníka! Je to moja žena! Zažijú jeho pomstu. Jeden muž je ako armáda. Prišiel ten jej vojak. A nikt ho nezastaví. Ten chlap je ako Terminátor. Vojak. V nedeľu o 20:15 na Pluske.